vás vítam u takto nového videa a dneska to bude niečo iné než Lego, lebo na tomto kanále ste zatiaľ pravdepodobne len na Lego, ale chcel by som to aj gaming, tak začneme takto prvou hrou, ktorá sa volá Hello Neighbor. Asi ju každý pozná, kto ju nepozná prvou, presne musíme ku susedovi sa dostať do pivnice, hej. No a ide tu o to, že ja som vybral staršiu verziu, pretože tie prvé verzie boli úplne strašiteľné, teraz to je už o ničom, takže samozrejme môžeme zdať aj tie ostatné, ale dneska zahráme túto verziu. Musíme zobrať kľúčik, otvoriť si Elexinu a toto je zatiaľ náš dom, hej. My si zatiaľ stiahujeme z nášho domu a za chvíľu pôjdeme ku susedovi. Teraz sa ideme vyspať. Jak ten deň? Tak, toto je pekný deň a môžeme to im teda pozrieť. Čo robí? Pozerá telku? Nepozerá telku. Viem mu sa zmeniť? Neviem. Počul som dvere. Niekde ide. Čo je tu? Á, to je garáž. Chladivo, to sa vlastne bude hodiť. A tu? Ježiš. To je chodba. Dobrá. Obrovský dom tu má. Oh, to je hrob. OK, to som asi nepotreboval vedieť. Voda. Dobre, čo tam vlastne bolo, to bol šralok? Nás chytil šralok. A máme prvú nočnú moru. Dobre, ale nevadí. Niekde sa dostávame, aspoň vieme, kde je kladivo. Takže ideme tam zase a idem asi sa pozrieť, či by nemal nejaký vsadný chod. Určite by mal také niečo. A toto je dobré. Viem s tým niečo urobiť. Dobre. Dúfam, som nič nepokazil. Ale nemal by som. Tu nechcem ísť. Tu chcem ísť. Ja som skripil posiel. Páčilo. Dobre, tak sa bude tiež hodiť. On bude zase niekde tu. Ja to už úplne vidím. Kde? Tam je. Dobre, hore. A dobre, mám to zamrazené. Viem sa skryť? Skryl som sa. Dobre, tak vie o mne. Tak ideme na druhý pokus. A on to dal vodu. Dobre. Ja mu to robím tak, že ja mu pôjdem dozadu. Ja si pôjdem vypnúť vodu a on dá pastičku. Pôjdem vypnúť vodu. Tak. Rozbijeme mu okno a ideme spredu. Dobre, myslím, že teraz sme mali byť v pohode. Potrebujem to kladivo. Nie sme v pohode. Už som musel bádom a teraz by mali byť v pohode. 1 hour later. A dobré, odišiel späť. To je dobré. No ale my mu teraz potrebujeme otvoriť ten sklep. Aspoň s tým kladivom zatiaľ. Išiel doľava, to je dobré. A má rozbitok. Dobre, teraz musel rovno ísť, hej. Ide po mne? Ide po mne. Tak ja si ho rýchlo obehnem. A ideme dnu. A toto musíme otvoriť. Musíme prísť, dobre. Všetko nám zatiaľ vychádza, ideme hore, skryjeme sa, bom. Čo to je škola? Dobre. Školu úplne teraz nepotrebujem, ale dobre, aspoň sa vieme nejak skryť. A zvonček. A už mi môže prestať hrať tá hudba. Je to dosť otravné.
No konečne, on je niekde hore, on sa vie dostať hore. Ja počujem, že bol niekde hore. On sa tu dostal asi výťahom. Vieme ísť dole? Vieme ísť dole. Dobre. Dúfam, že teraz nebude dole. Ale keď som to dobre pochopil, tak tu, kde sme boli, tak neviem tu zabarikádovať. Moment. Prečo sa neviem vybať? No tak nás chytil. Nevadí. A na tom druhom poschodí bude niekde kľúč určite. On tu má kamery. Kamery určite nie sú dobré, lebo tak nás bude sledovať. Tak, mimo asi vypneme poistky. Počkej, kde to má? Tu má poistky? Mal by... Á, tu sú až vzadu. Dobré. A ideme dnuka. Tak nejdeme dnuka. Tak ideme stade dnuka. Preč. Alebo keď už sme tu. A teraz preč. Utekať. Dobrá. Teraz má teoreticky vypnuté poistky, takže nám už stačí ísť iba hore. A máme to vyhraté. Dúfam, že nebude hore. Prosím, nech nie je hore. Á, to som nechcel úplne robiť. Dúfam, že nebude hore, no. Dobre, výťah tu zatiaľ nie je, to je dobré. A tu má kamery. A tu má lockpick. Dobre, takže my to vieme už vyhrať. Teraz nesmiem... Nesmiem zomrieť. Preč! My sme to vyhrali. Vyhrali sme to. Koniec. My sme to fakt dohrali. No čo mám v sklepe? Čo mám v oh. Tak to nie je veľmi dobrý koniec. Ale samozrejme v tejto hre sa dá robiť ešte oveľa viac vecí, než iba toto hrať. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, odber, a keby ste chceli viac celé videí, tak ja s vami učím a čau.